Vo februári minulého roku Slovenskom otriasol štrajk pracovníkov letových prevádzkových služieb. Vzdušný priestor na Slovenskom sa na 4 dni uzavrel a letoví dispečeri žiadali nápravu v otázkach bezpečnosti svojej práce. Dá sa povedať, že v súčasnosti je situácia podniku LPS stabilizovaná. Podnik je nastavený na bezpečnostných štandardoch Európskej únie. V súčasnosti poskytujeme letové prevádzkové služby podľa pravidiel, ktoré sú nám dané, podľa kritérií medzinárodných organizácií, tak ako aj podľa kritérií leteckého úradu. Podľa vedenia podniku, ako aj ministerstva dopravy, by tak po roku malo byť všetko v poriadku. O stanovisko sme požiadali aj zástupcov druhej strany, letových dispečerov, ktorí v lani štrajkovali. S rozhovorom na kameru súhlasili len pod podmienkou, že utajíme ich identitu. Majú totiž pod hrozbou sankcií zakázané informovať o prevádzkových problémoch tretie osoby. Z hľadiska security, z hľadiska bezpečnosti informácií, prevádzkových informácií, je zakázané komunikovať tieto informácie s tretími stranami, to znamená s vonkajškom a tak ďalej. Medzi zakázané témy sa tak dostali aj problémy bezpečnosti, na ktoré poukazovali v súvislosti s vlaňajším štrajkom. Tie sa podľa nich dodnes nevyriešili. Vzhľadom na závažnosť informácií, ktoré nám poskytli, sme súhlasili s ich podmienkami. Napriek tomu, že sme poukázali na nedostatky, tak nevidíme, že by bola ochota ich riešiť, ale naopak skôr zakrývať alebo legalizovať súčasný stav, ktorý nie je v poriadku. Dá sa povedať, že nedostatky, na ktoré upozorňujete, ohrozujú bezpečnosť? Jednoznačne. Prvý z nedostatkov sa týka určenia výšky, od ktorej sa začína priestor ich zodpovednosti za riadenie lietadiel. V tomto smere je pre slovenských letových dispečerov záväzný tzv. Predpis L4444. Ja som sa dopracoval k takému dokumentu L444. Čo je to viac menej pre pracovníkov letových prevádzkových služieb? Veľmi zjednodušene povedané, Slovensko je signatárom, alebo teda nástupníckym štátom, ktorý signoval ICAO konvenciu. DOC 444 je vykonávací predpis k anexu 11, ktorý sa nazýva letové prevádzkové služby. To znamená, že je záväzný pre všetky krajiny, ktoré sa k nemu nejakým spôsobom pridajú. V podstate je záväzný. V tomto záväznom nadnárodnom predpise sa píše, že priestor, v ktorom letoví dispečeri zodpovedajú za letovú prevádzku, začína nad minimálnou použiteľnou letovou hladinou, a to 1500 metrov. Vnútorná smernica letových prevádzkových služieb však túto hranicu posúva o 1000 metrov vyššie, na 2450 metrov. Je pravda, že u nás je to nastavené na iné parametre, ale tie parametre vyplývajú treba z reliefu krajiny, z pokrytia radarovým signálom. Pre porovnanie sme zisťovali situáciu v susednom Česku. Tam priestor zodpovednosti začína na 1500 metroch, tak ako to stanovuje medzinárodný predpis. Doplňujúca otázka. Toto zodpovedá medzinárodným štandardom ICAO, hej? Presne tak. Keďže sme členom tejto organizácii, sme tento štandard prebrali aj my a vydáva sa v predpise už spomenutom L4444, kde je definícia takisto ako v Čechách. To znamená, že by sme mali mať také isté informácie o výškach alebo určené takým istým spôsobom ako v Českej republike. Bohužiaľ u nás to je inak, kde sa vychádza z zlej definície, ktoré sú niekto vymyslel. V hornatom teréne, ako sami asi uznáte, v údoliach by sme sa nedohovorili s týmto lietadlom, čiže naše hladiny musia byť iným spôsobom riešené alebo ináč nastavené ako treba v priestore, ktorý je čistá rovina. Je tu zásadný rozpor medzi predpismi národnými a medzinárodnými a za ďalšie zjednodušovanie alebo tzv. Nejaký, podľa môjho doslova, alibizmus štátu, zvyšovanie národných noriem nad štandardy európske alebo organizácie, do ktorej chceme patriť, je ten najnevhodnejší spôsob, alebo môže byť len ako chápaný ako dočasný, ale treba veľmi rýchle prijať opatrenie. Bohužiaľ, v tom priestore medzi 1500 metrov a 2450 metrov sú ďalšie kopce alebo ďalší terén, o ktorých ja nemám informáciu. Toto je priestor, v ktorom sa neposkytujú letecké navigačné služby. Tým pádom my nemáme zodpovednosť a nemôžeme mať zodpovednosť za vykonanie letu v tomto priestore. Je to na pilotovi. Je to alibizmus. Jednoznačne je to len alibizmus a
nepochopiteľného hľadiska, pre mňa nepochopiteľný postoj štátu. Ten riadiaci má tieto informácie k dispozícii v priestore svojej zodpovednosti. On nemôže ísť tým lietadlom pod určitú hladinu, lebo nevie zabezpečiť ani komunikáciu, nevie zabezpečiť radarové krytie, nevie zabezpečiť nič. To znamená, že ten priestor je akoby nekrytý. Ten priestor je neriadený. Českí dispečeri však majú na svojich paneloch zobrazené aj informácie o tom, čo sa nachádza pod hladinou ich zodpovednosti. Áno, řídící má túto informáciu spracovanú v radarových mapách MFA pro radarové vektorování, ktoré má nainstalovánu také v radarovém zobrazení přímo na pracovišti. Máte vy zobrazené informácie, čo sa prípadne pod touto hladinou nachádza? Bohužiaľ, a je to podľa mňa veľmi veľký nedostatok, takéto informácie k dispozícii nemáme. Je to štandardným výbavením, alebo mali by sme to mať, alebo mali by ste to mať k dispozícii, aby sa vám zobrazovalo to, čo sa nachádza pod touto najnižšou použiteľnou hladinou? Je to štandard, ale je to prikázané predpisom L4444. Má toto napríklad slovenský dispečer k dispozícii informácie, čo sa nachádza pod touto najnižšou použiteľnou letovou hladinou? Ešte raz, my máme priestor zodpovednosti. V rámci priestoru zodpovednosti dispečer má všetky informácie. Mimo priestoru zodpovednosti, nehnevajte sa, je to úplne irelevantné. Ak ja nemôžem lietadlu vydať príkazy, nemôžem brať zodpovednosť za to, či sa zarazí s terénom alebo nezarazí s terénom. Ešte raz, je to zodpovednosť pilota. Orgány riadenia letovej prevádzky by mali byť schopné poskytovať pomoc lietadlám nielen v núdzi, ktoré sú pod touto hladinou, ale súvisí to s bezpečnosťou leteckej prevádzky a s ochranou i obyvateľstva na Zemi. Ďalší problém sa týka tzv. Protizrážkového systému MSAV. Výročná správa podniku v roku 2001 hovorí o tom, že tento systém je plne využívaný na celom Slovensku. Pravda v roku 2008 je však iná. Takáto výstrava funguje iba na bratislavskom letisku v okolí Bratislavy. Nikde inde funkčná nie je. Z hľadiska letísk toto je ozaj prístupné len v Bratislave. To znamená, že nad územím ani v Košiciach to nefunguje? Nad územím to funguje. Ja mám ale informáciu, že to ani nad územím teda nie je funkčné. Je to rozpor teda s mojou informáciou, teda vy tvrdíte, že áno, je funkčné to MSAV. Kolega, ja sa pýtam. Vy sa pýtate, pravda, že dohodli sme si nejaký rozsah informácií, ale vy mi dávate stále informácie týkajúce sa určitých exaktných otázok, ktoré sa nedajú takto exaktne zodpovedať. Túto funkciu MSAV nemáme a je to funkcia, ktorá má pomôcť dispečerovi zabrániť zrážke lietadla s terénom. Takáto funkcia u nás nefunguje. Ako hodnotíte tento fakt? No, je to hrubý nedostatok. Vo svete bežný štandard eliminovať čo najviac ľudský faktor. Podpornými systémami na to práve slúžia. U nás to takto nefunguje, takže by sa to dalo chápať aj takto, že sa tým vytvára, ľahšie povedané, menej bezpečná situácia. Vedenie podniku však v otázke bezpečnosti argumentuje výsledkami auditov. Pozrite, v minulom roku sme mali medzinárodný audit Eurocontrol. Okrem toho sme mali ďalších 12 auditov zameraných na bezpečnosť. Ani jeden z týchto auditov nepreukázal žiadne zlyhanie v tom duchu, že by tu bola ohrozená bezpečnosť. Výsledky toho istého medzinárodného auditu však úplne inak vnímali susedné štáty. Rakúski leteckí dispečeri dokonca svoje obavy o bezpečnosť na Slovensku vyjadrili v liste, adresovanom v lete minulého roku Európskej komisii a dokonca aj slovenskému ministrovi dopravy. Slovenský minister dopravy Ľubomír Vážny tým listom nebol nadšený a označil to za vnútornú záležitosť slovenskej politiky. Vnímate niečo, čo by o Slovensku hovorilo ako o problémovej krajine v oblasti civilného letectva? Určite nie. Máme obavy o bezpečnosť v obidvoch našich krajinách, nakoľko audit Eurokontrolu vyjadril pochybnosti ohľadne bezpečnostnej situácie. Niektoré veci na Slovensku nefungujú podľa európskych bezpečnostných smerníc a európskych štandardov.
working according European regulations and according European standards. To, že situácia na Slovensku nie je dostatočne bezpečná, sa týka všetkých susedných krajín. All neighboring countries are affected. Zdá sa, že list rakúskych dispečerov sa mal stať len vnútornou záležitosťou ministerstva dopravy a verejnosť o ňom nebola informovaná. Na verejnosť zrejme nemal preniknúť ani e-mail, ktorého autorom je generálny riaditeľ sekcie civilného letectva ministerstva dopravy Ján Breja. V reakcii na informáciu o pripravovanom americkom audite v Bulharsku vyjadruje svoj neoficiálny názor na bezpečnosť letectva na Slovensku. Nasledujúce slová patria Slovensku. My žijeme z fiktívneho pocitu, že Slovensko má možno aké také meno a že nám Európa aj iný svet ešte snáď verí, že z hľadiska bezpečnosti prevádzky plníme požiadavky. Ale stavil by som sa, že FAA audit by u nás neprešiel. Pomaly sme už za Bulharmi. No dobre, len viete, i keď hovorím Slovensku, ja som tým myslel odborníkov, ktorí sa starajú o civilné letectvo. Toto nebolo adresované ako teda naozaj, že verejnosti alebo tak, lebo veď podľa toho, čo, viete, uvedomte si to, čo ste čítali. Ja som len mobilizoval sily. Letiská žijú dýchavičným životom, leteckí dopravcovia majú problém platiť za služby a majú ešte iné problémy. Letecký úrad nie je plnohodnotnou inštitúciou a audity mu vyčítajú personálnu poddimenzovanosť. Ministerstvo financií nerozumie, čo to pre Slovensko znamená doplniť leteckému úradu minimálny počet ľudí a oddeliť útvar vyšetrovania do podoby nezávislej inštitúcie a podobne. O krátky čas sme horší ako Bulhari. Čo ste tým mysleli? Mohli by sme byť, áno. No, pán Janko, ale neviem teraz, či vy si uvedomujete, čo hovoríte. Vy pripravujete nejakú reláciu. Ja som signalizoval, že sme dobrí a musíme si to udržať. No toto mi skôr vychádza, že nie sme na tom tak dobre podľa týchto slov. Pripomeňme, že e-mail bol písaný zo služobnej adresy a posielaný takmer 2 desiatkam predstaviteľom inštitúcií, medzi ktorými figurujú letecký úrad, letové prevádzkové služby Letisko Bratislava, súkromná letecká spoločnosť, adresy ministerstva dopravy. Na to, ako vnímajú takéto slová vysokého štátneho úradníka, sme sa opýtali nezávisle na sebe niekoľkých členov Výboru Národnej rady pre hospodársku politiku, ktorý má rezort dopravy na starosti. Ak je ten mail pravdivý, tak samozrejme neteší ma to vôbec, že sa takéto informácie objavili na verejnosti a myslím si, že by to potrebovalo prešetrenie zo strany ministerstva dopravy. Beriem to čisto za jeho súkromnú korešpondenciu, ktorá nie je oficiálnym dokumentom a preto by som z toho ja osobne nerobil žiadnu nejakú tragédiu alebo to považovať za nejaký škandál. Je to obrovský škandál. Jednoznačne to je neuveriteľné. Myslíte si, že máte mieru zodpovednosti za stav teda toho letectva u nás na Slovensku, civilného letectva? Áno. Preto som umyselne niektoré veci hovoril nepravdivo čiernejšie, aby som podnietil svojich kolegov, robme ďalej a robme ešte lepšie. Ak to nie je pravda, čo tu napíše, tak potom sa snaží poškodiť dobré meno Slovenska svojím spôsobom a šíri poplašné správy. A to je dosť, alebo hraničí to vlastne s aj trestnou činnosťou. Ja si neviem predstaviť ani, že sú pravdivé, lebo ak sú pravdivé, tak to je... Minister by sa i hneď mal zaoberať týmito vecami, veď to hovorí o tom, že naše letisko je v hrozostrašnom stave podľa tohoto a letecká doprava, ak sú pravdivé. No ak nie sú pravdivé, aby niekto zase takto štátny úradník vypisoval takéto veci. Jednoznačne i hneď by sa mal tomuto venovať pán minister a mal by podať verejnosti správu. Pán minister Vážny vie o tomto maili a o tomto stave, takto ako ste to popísali? Neviem, či vie o tom maili. Predpokladám, že nie, lebo ja som ho adresoval ten mail tým kolegom z mojej oblasti nie oficiálne, aby som ich teda vybičoval k dobrej práci alebo podpichol ich. Minister dopravy si na nás nenašiel čas. Hovorca ministerstva bezprostredne reagovať odmietol a neskôr nám telefonicky poskytol stanovisko, ktoré sa podobá argumentom pána Breju. Išlo o neformálnu komunikáciu zasadenú do kontextu, ktorá bola určená pre zainteresovaných prijímateľov s cieľom podnietiť k vyššej aktivite, udržať si štandard, ktorý sme dosiahli a nezostať len krajinou s priemernou úrovňou kvality bezpečnosti. Toto je stanovisko pána ministra, áno? To znamená, že nevidí v tom nič zlé? To je všetko, čo som k tomuto mohol povedať. Toto sa nemôže tento mail nechať len tak na ľahkú váhu. Treba jednoducho
preveriť oprávnenosť toho mailu po každej stránke. Ja si myslím, že dotyčný pán nemá na svojom mieste čo hľadať. Materiály, ktoré sme získali, teda odovzdávame do rúk členom Výboru pre hospodársku politiku. Otázkou je však, koľko takýchto neoficiálnych správ a informácií ešte existuje a ktoré informácie sú pravdivé, oficiálne alebo neoficiálne. Ak pripustíme, že bezpečnosť letectva je otázka mimoriadne vážna, je zrejme na čase, aby sa vyjasnilo, ako na tom Slovensko v tejto oblasti skutočne je.